Ahojte, rozhodol som sa tento kanál trošku posunúť, keď už sme začali s tou 3D tlačou a s mojou rozbalovaní Bumble Up jednotky, ktorú mám tu za sebou, ale momentálne sa chcem venovať tomu, že by som chcel sa vrhnúť do nastavení Bambu štúdia, takých, že, ktoré by som ja rád prijal, keď som začal s 3D tlačou, aby som vedel, že čo keď zmením niečo, tak čo sa stane a vlastne to bude o tom bude toto video, že si ukážeme, že nejaké základné nastavenia, čo sa menia, čo sa mení a aký k tomu dostaneme výsledok, ako nad tým rozmýšľame a tak podobne, tak poďme na to. Jo, a nezabudni pozerať môj Marker Lab Tomino T-Pack, na ktorom nájdeš všelijaké free modely, napríklad tento spinner, hrebeň a podobné kraviny, všetko nájdeš na mojom profile a my sa ideme na to vrhnúť. Poďme na to. Dobre, máme tu túto klasickú opičku z Blenderu. Pokiaľ poznáte Blender, tak určite viete o tomto modeli. No a vlastne ideme si prejsť tieto všetky nastavenia, ktoré sú na ľavej strane. Sú tu aj nejaké ovládacie prvky programu, ktoré si zase môžeme prebrať v ďalšom videu, ako napríklad zväčšovanie modelu, zmenšovanie alebo zmena rotácií a podobne. Ale teraz si ideme prejsť tieto nastavenia na ľavej strane, ktoré sú také dosť dôležité pre finálny výsledok modelu. Takže v prvej záložke kvalita tu máme výška vrstvy, výška prvej vrstvy. To, jak dáva zmysel, to znamená, že výška vrstvy určuje, aká moc vysoká bude naša vrstva. Predstavte si to napríklad, ako keby idete stavať stenu domu a teraz vlastne rozhodujete, či to postavíte z 5 kvádrov na sebe, veľkých, alebo zo 40 vrstiev tehal. Tak to je niečo také podobné, ako keby určuje to, jaká moc vysoká bude tá vrstva každá jedna, ktorá sa vytlačí a tým pádom určuje aj väčšiu pevnosť, ale zase menej detailov alebo menšiu pevnosť teoreticky a viacej detailov. Takže to nám určuje vlastne, že aká výška vrstvy je. Tu máme aj nejaké presety, ktoré si v našej triske, momentálne mám 0,4, to je taká asi najbežnejšia, ktorá sa používa, myslím. Tak k 0,4 tu mám tieto presety na Bumble Up A1. Vy tam možno budete mať iný názov, pokiaľ máte inú tlačereň alebo niečo také. Takže máme tu buď najvyššiu vrstvu, ako môžeme 0,4 tlačiť, a to znamená, že to je 0,28 mm. Keď si to sliceneme, môžeme vidieť vlastne, že jak to vyzerá. Takto vyzerá každá tá vrstva na vrstve a takto nejak detailný je ten model na tejto výške vrstvy. Teraz si môžeme skúsiť tam dať 0,08 a uvidíme, aký tam je veľký rozdiel. Dobre, takže môžeme vidieť, že oveľa viacej detailov tu máme. Aj tuto je menej tých vrstiev, teda viacej. Aj tuto je viacej tých vrstiev, že to robí taký kompletnejší ten objekt a viac menej podľa toho surového stavu sa viacej podobá a nerobí tam žiadne odchýlky nejaké veľké. Ale zase si musíme všimnúť, že celkový čas nám vyhodilo až 4 hodiny a 5 minút by sa tento model tlačil. Je akože celkom veľký, je to nejakých možno 10 cm x 15 možno, približne, ale na tejto vrstve 0,08 by ho tlačilo 4 hodiny aj 5 minút. A teraz vidíme, že na tej 0,28, čo je vlastne tá najväčšia možná vrstva, najvyššia možná vrstva, na 0,4 triske by to bola len hodina 50 minút. Takže vidíte, aký veľký rozdiel robí vlastne výška vrstvy a musíme nad tým tak rozmýšľať, že musíme nájsť vždy nejaký taký kompromis medzi tým, že jak moc detailný chceme ten model a keď ho chceme mať aj rýchlejšie vytlačený napríklad, alebo či ho chceme pevnejší, alebo menej pevný, nám nemusí byť pevný, že bude iba vystavený, tak tým pádom môžeme dať nižšiu, pokiaľ nám nevadí, že sa to bude dlhšie tlačiť a podobne. Takto nejak nad tým musíme rozmýšľať. To znamená, že čím dáme toto číslo vyššie, tak tým je vyššia aj tá vrstva. Čím nižšie, tak tým je nižšia a tým pádom ich je tam viacej a model je detailnejší. OK, ďalšie nastavenie, tu máme výška prvej vrstvy. V tomto prípade tu máme 0,2, že vlastne keď si posunieme tento posuník úplne dole, tak vidíme vlastne túto prvú vrstvu, ktorá je veľmi podstatná a určuje vlastne to, jak nám ten model bude držať na podložke, jak moc pevný bude a odporúčal by som túto výšku vrstvy držať na 0,2, možno aj na 0,22, možno aj okolo tých 0,20 by som sa hýbal, moc nízko by som nešiel, aby sa nestalo náhodou, že tá vrstva je veľmi tenká a tým pádom by sa mohlo stať, že by sa napríklad odlupla alebo by tam proste nedržala a niečo také. Je to ďalšie nastavenie, ako je šírka každej tej vrstvy. Ja ako začiatočník som ešte vlastne doteraz nemal potrebu nejak meniť a myslím, že by som to menil v prípadoch, kedy by som chcel napríklad, že aby mi
nejaký model bol vodeodolný lepšie, že by som tie steny zhrubil a také veci, ale to si zase ukážeme pri nejakom ďalšom videu, keď si budeme niečo takéto rozoberať. Dobre, ďalšie nastavenie tu máme pozície švu alebo šev teda. Keď si sliceneme náš model, tak môžeme vidieť takéto nepekné čiary, ktoré sú ako keby tuto spredu, aj tu sú napríklad, aj tu na uchu je. A vidíme, že vlastne tieto čiary sú vlastne také, čo budú na modeli reálne, lebo to je ako keby začiatočný a koncový bod toho, odkiaľ začne vlastne tlačiareň tlačiť tú konkrétnu linku. To napríklad, keď sa pozrieme tu, tak týmto spodným posuvníkom viete ísť vlastne, jak tlačiareň pôjde od začiatku. Takže začína v tomto bode, končí v tomto bode. Vidíte? Presne tuto dole končí a tam vznikne taký gulička. No a vlastne, keď sa tie guličky pospájajú, tak vám z toho na konci vznikne takáto nepekná čiara na konci, ktorú bude dosť vidieť na modeli. A vlastne tento ako keby zarovnaný je nastavenie, ktoré sa snaží nejakým štýlom, napríklad tuto na tých ušiach to vidno, že ono sa snaží ho niekde schovať na nejaké ako keby miesta také, aj tu napríklad sa ho snaží schovať, ale tuto na týchto plochých miestach sa to moc nepodarilo. Takže my si v tomto prípade prehodíme tento šev na zezadu. To znamená, že momentálne sa bude snažiť tá tlačiareň čo najviac dozadu dať ten model. Ono sa toto najlepšie používa pri nejakých postavičkách a takých podobných vecí. No a vtedy sa vlastne snaží ten program, ten šev dať do zadných strán a tým pádom prednú stranu máme krásnu, čistú, bez hociakých závad. Je tu ešte aj náhodný, to vám vlastne rozmiestní ten šev úplne na náhodné miesta a ten model by vyzeral taký dobodkovaný. Je aj ideálny stav, kedy sa vlastne tento profil hodí, ale to si zase ukážeme v nejakom z ďalších videí, že ako skryť tento šev, pretože je aj nastavenie, kde sa dá skryť úplne. Potom je tu ešte nastavenie najbližší, ktoré som nejak extra nepochopil, pretože to moc rozdiel nespravilo a ono sa to podľa mňa snaží zase spraviť opak toho zezadu, že zozadu to máme krajšie a ono sa to snaží dať nejak do blízka asi. Neviem, ideme ďalej. Ďalšie také nastavenie, keď preskočíme tieto nastavenia tej jazvy aj presnosti, pretože som nejak nepotreboval nikdy nič tam nastavovať, tak prejdeme na žehlenie. Žehlenie je veľmi zaujímavá vec, o ktorej by sa oplatilo natočiť aj samostatné video, ale spomeniem to tu. To je vlastne ako keby tryska, keď dokončí tlač, tak ona začne behať po tom vrchnom povrchu a začne ako keby vyžehliť a vlastne v konečnom dôsledku to vyzerá, ako keby to fakt bolo takto prežehlené žehličkou. A ukážeme si aj, že kedy sa to hodí použiť. A môžeme si teraz napríklad dať, že horné plochy a dáme si slice a budeme vidieť vlastne, že čo to robí. Takže máme horné plochy na žehlenie a teraz vidíme, že čo sa stalo. Takže my napríklad vidíme, že táto tenká plocha na nose je horná plocha. To znamená, že vidíme, že sa trošku líši a že ju zažehlilo takýmto štýlom a tým pádom bude taká rovnejšia na konci. A tiež vlastne sa to deje aj tu, aj vlastne na tomto vrchu, že sa vlastne každá jedna táto vrstva sa zažehlila a tým pádom budú také ako keby rovnejšie. Ono sa to nehodí vždy, treba s tým experimentovať. No, ja to napríklad používam pri veľmi detailných modeloch, ktoré uvidíte v ďalšom videu nastavenia, kde vlastne sa zažehli posledná vrstva a vlastne keď začne na ňu stavať, tak to vlastne robí taký pekný, akoby, takú peknú textúru a taký pekný kontrast tomu celému modelu potom. Takže sú tu ešte ďalšie nastavenia, ktoré si zase ukážeme v tom budúcom videu, pretože túto to nepotrebujeme. Ale vieme, že taká možnosť existuje. Vieme si napríklad žehliť iba horné plochy, iba najvyššiu plochu, čo by bolo v tom prípade túto ten kúsok, čo bol. No, keď dáme napríklad hornú plochu, tak vidíme, že nám iba tú najvyššiu, čo je ten kúsok, nám zažehli a ostatné nechá tak. Ďalšie nastavenie máme generátor stien, máme tu klasický alebo arachný, neviem, jak sa to číta presne. To je veľmi zaujímavá vec. Pokiaľ by sme náhodou model mali veľmi malý, napríklad takýto, ktorý má asi centimetra pol a sliceneme si ho, tak vidíme napríklad takú vec, že generátor stien klasicky nedokázal nám vytvoriť stenu. Tuto v týchto miestach vidíte, že tuto je to prázdne a tuto sa niečo vytvorilo, aj tuto ten kraj, ale vlastne je to tak tenké to miesto, je to niekoľko desatín milimetra, že nedokáže tam tá tlačiareň pri tomto nastavení dať tú vrstvu.
To znamená, že vtedy sa používa tento arachný, ktorý nám umožní to, že aj na veľmi tenké, napríklad drobné detaily, písmena a také veci, nám vie doplniť akýby steny a vie nám to tam vyskladať. Takže veľmi dobrá funkcia, hlavne na takéto detailné veci. Čo sa týka ďalších nastavení kvality, už nenastavujeme nič a vrhneme sa do pevnosti. Dobre, takže už z názvu nám dáva vedieť, že ideme nastavovať nejakú pevnosť toho modelu. Takže prvé nastavenie, počet perimetru stien. To je vlastne to, že koľko my tých, jak by som to povedal, koľko my tých tehál dáme vedľa seba, aby tá stena bola pevnejšia. To znamená, že momentálne vidíme, že sú nastavené dve, tu sú dve a tu ich reálne vidíme, že sú dve. To je táto čiara vonkajšia a táto vnútorná. My teraz môžeme pridať napríklad extrém na 8, sliceneme to a môžeme vidieť, čo sa stane, že teraz tu tých stien máme 8. To znamená, že teraz vidíme, že celá tá vonkajšia vrstva je veľmi pevná. 8 je extrémne číslo, pravdepodobne nikdy nepoužijete. Ja chodím okolo 3, maximálne 4, keď chcem niečo fakt, že pevnejšie. Ale musí to byť aj veľké, aby to zase nebolo vyskladané len čisto z tých stien. Pretože my potrebujeme aj na modely výplň vo veľa prípadoch. A výplň nastavujeme, keď preskočíme toto nastavenie, ktoré ako začiatočník nepoužívam. Preskočíme sem na vnitřný výplň. Takže vnútorná výplň, ako sme teraz videli, keď sme to mali rozkrojené, tak tu máme nejakú výplň, nejaké takéto tvorce, ktoré sú takto cez seba poprepletané a idú úplne až na spodok. Keď sa pozrieme, začínajú tu a končia až úplne na konci. Tuto je vlastne nastavenie toho, že čo my ideme keby meniť. Môžeme sem pridať, môžeme sem ubrať, uvidíme, čo to spraví. Napríklad dáme teraz, že iba 3% tých mriežok tam chceme a ideme to slicenúť. No vidíme, že keď sme tam dali 3%, tak máme veľmi, veľmi málo výplne a vidíme, že tu musí tá tlačiareň nejak zachraňovať nejaké vrstvy, aby na ne vôbec mohla začať stavať a vôbec to nemusí dopadnúť dobre, keď je to takto malinko výplne a nemusí to dokonca priniesť aj nejaké drobné detaily a také veci, takže ten model môže byť na konci nejaký taký, že dokrútený. Treba tiež s tým experimentovať, že čo sa hodí na postavičky, napríklad 10 úplne stačí, pokiaľ má to byť nejaký model, ktorý je namáhaný viacej, 35 je podľa mňa taký, že zlatý point, kedy je ten model najpevnejší, 35 až 45, možno 35-40, pretože keď idete už na vysoké čísla, ak je 90, tak tam je potom veľká pravdepodobnosť toho, že toho materiálu je tam toľko, že ten model by sa mohol roztrieštiť. Ani nie, že napínať, akože napínaním, že by sa zlomil, ale že by sa roztrieštil. Tam je potom taký problém. My vlastne môžeme dať okolo 35 a vtedy čo sa stane, tak je, že ten model je ako keby pevnejší znútra a keď na ňo vyvinieme nejaký tlak, tak všetky tieto kocky sa začnú rozťahovať a držia spolu. Lenže keby ich tam máme, že 99% a vlastne by ten model napríklad spadol na zem, aby sme do neho šľahilkali, to by sa aj rozletel a tie kocky by tam nedržali spolu. Sú tu ešte rôzne iné výplne, teraz napríklad v poslednom patchi nám pridali aj tento 2D lattice, to je vlastne to isté, ako sme videli teraz, akurát, že je to na šírku a myslím, že to je mierené skôr na modely lietadiel alebo na krídla, na také veci, ktoré sú vlastne tlačené takto a tým pádom tam potrebujeme takýto materiál, teda takúto výplň. A jedný z takých obľúbených je gyroid, pretože je pevný na obidve strany a netreba vlastne až tak veľa materiálu použiť pri ňom. To znamená, že nejakých 8% gyroid by tu úplne krásne stačil. A vyzerá to takto, že to je veľmi vyplnené. Pritom je ešte menej gramov, než pri napríklad, keby to teraz switchneme na mriežku. Tak je to 31,65, ale máme tie mriežky akoby väčšie. To znamená, že keby chceme takú istú density, takú istú výplň, ako keby vnútornú výplň dosiahnuť ako pri gyroide, tak by sme museli dať minimálne aspoň tak 13 a tým pádom by sa nám navýšili aj gramy. Čo sa týka ďalších týchto nastavení, ako začiatočník to nemusíme riešiť. A ideme ďalej na rýchlosti na rýchlosť. Máme tu rýchlosti prvej steny, rýchlosti prvej vrstvy, teda prvá vrstva a rýchlosti vonkajšej vnútornej steny alebo hornej steny. Toto je veľmi taká dôležitá vec, pri ktorej ja väčšinou sem zvyknem dávať 35. Záleží, pokiaľ mám veľmi veľkú plochu, že by som tlačil niečo veľkoplošné, tak vtedy by som asi nechal tých 50.
pretože viem, že tá veľká plocha mi to vydrží a neodtrhne sa mi to. Ale pri väčšine prípadov dám 35, lebo mám takú väčšiu istotu, že keď to tak pomalší, tak pomalšie to tam nacape na tú podložku, tak mám takú väčšiu istotu, aspoň v hlave, že mi to neurve. Výpon prvej vrstvy momentálne necháme tak. No a tieto nastavenia sú také dôležitejšie, pretože ovplyvňujú napríklad aj, jak bude vyzerať model, aj aký bude pevný a napríklad ovplyvňuje aj niektoré filamenty, že sa musí pri nich znižiť rýchlosť. Napríklad pri TPUčku, keby chcete tlačiť TPU, tak možno 45, 50, 60 by som skúšal v rýchlosti. A vlastne rozoberáme vonkajšiu a vnútornú stenu. To je vlastne to, čo vidíme tu, čo sme nastavovali. Tak vlastne jak rýchlo nám vytlačí vonkajšiu stenu, ktorú vidíme, a vnútornú stenu, ktorú vlastne nevidíme. A tiež aj vnútornú výplň. Takže ja by som preferoval, že keby chcete ten model, lebo ono je aj také, uvidíte na niektorých vašich vytlačkoch, že keď mám automaticky spraviť G-code a vytlačíte niečo, napríklad oválne k vrchu, tak budete vidieť, že tuto to ide pekne rýchlo a ten filament bude taký matnejší a jak sa začne zatvárať hore a začne budovať ten vrch a začne to zatvárať a ide tam pomalšie, tak uvidíte, že ten vrch bude lesklejší. A to je vlastne presne tou rýchlosťou, že to sa deje vlastne kvôli tej rýchlosti vonkajšej steny. Čiže vo väčšine prípadov by som to asi nechal tak, a pokiaľ je nejaká iná situácia alebo napríklad potrebujem nejaký filamentom ísť pomalšie, tak tedy by som to menil. Čo sa týka ďalších nastavení v rýchlosti, tak moc tu asi nič nemením ani a môžeme sa vrhnúť na podpery. Podpery sú veľmi dôležitá vec, pri tomto modeli by sa asi ani bez podpor nedal vytlačiť. No a to preto, že sú tu veľmi veľké previsy a budeme musieť zapnúť podpory. To znamená, že tieto miesta, ktoré tu máme takto, ktoré by už tlačiareň nedokázala vytlačiť, tak ich podporí ako keby zo spodu podporou a vlastne on na tej podpore potom môže začať stavať napríklad toto ucho, alebo hoci čo tam je. Hej. Vidíme, že podpor nám tu dalo veľmi veľa a vlastne celé tieto časti, ktoré sú ako keby také, sa volajú, že kritické, tak tie nám podporuje. Potom je tu ďalšie nastavenie, že môžeme zmeniť typ týchto podpor na normálne, ale myslím, že pri tomto modeli nám to asi nepôjde, pretože toto by bolo asi veľmi zložité pre normálne podpory, ale vyzerajú... Moment, pozrieme sa. Dalo ich sem, výborne. Vyzerajú asi takto. Odporúčam používať asi tie stromy, pokiaľ fakt, že netlačíte nejakú že kocku alebo fakt, že nejaké veľmi hranaté predmety, tak tedy by som asi použil toto. Ale vo drtivej väčšine prípadov budete používať strom, pretože je aj menej materiálu konzumný a aj vlastne sa ľahšie odstraňuje celkovo. Dobre, potom tu máme nastavenia stylu. Tu si môžete napríklad určiť, či ten strom bude tenký, silný. Vlastne tu nastavujete ako keby silu tých supportov, ale to sa dá aj ešte v nižších nastaveniach nastaviť. Potom tu máte takú zaujímavú, že pouze na podložce. Mohol by prísť zaujímavý stav, že si predstavte, že tu je takto veľká diera v tejto hlave a vlastne ono, aby mohlo vytlačiť túto vrchnú vrstvu potom v tej diere, tak ono by potrebovalo túto nastaviť podpory a podržať tie vrchy, aby sa to vlastne dalo tam vytlačiť. No a to môže niekedy vadiť, napríklad keby tuto chceme zašrobovať šrob vnútri, takto do hlavy, tak vlastne jak by nám tam dalo tie podpory, tak by to nebolo možné, alebo by sme museli horko ťažko tie podpory najskôr odstrániť a potom by sme tam až mohli ísť. Takže týmto zakliknutím pouze na podložke nám dá podpory iba čisto z podložky a nedá nám ich vnútri v modeli. Takže celkom dobré nastavenie, treba na tým zase na to mysleť a na tým rozmýšľať trochu. A ešte je tu podpory porovze pro kritické oblasti. Ako som spomínal, toto všetko sú kritické oblasti. Najviac kritická oblasť je tu, lebo to je úplná rovina, tam by nemalo na čom stavať. A toto by teoreticky mohla tlačereň aj zvládnuť, aj keď by to asi vyzeralo veľmi zle, tieto previsy by boli takto popadané, myslím. Ale stalo by to za pokus. Potom tu máme také nastavenie, že vrstvy raftu, môžeme si nastaviť nejaké. Jak to ja chápem, tak to by malo vlastne fungovať pravdepodobne tak, že... To som sa pomýlil. OK. Toto je to, že nám trošku asi zdvihne model do vzduchu. Áno, v ose Z, OK. Takže áno, toto nám dvihne model do vzduchu, aby
nebol vôbec na podložke. Neviem, na čo to je dobré, možno sa to dá využiť na nejaké konkrétne modely, ale nie zrovna pre tento. Môžeme si ešte pozrieť v týchto nastaveniach pokročilých podpier, napríklad rozšírenie prvej vrstvy, že by sme mohli použiť napríklad na 5 mm. A to je vlastne, že tá prvá vrstva toho supportu bude hrubšia a tým pádom máme väčšiu šancu, že nám zostane na podložke a neodtrhne sa nám. To je dosť podstatná vec, pretože keď tie supporty dáte malé, môžu vám uletieť a pri tomto máte takú väčšiu podporu a väčšiu istotu, že vám to neuletí. Tiež ešte zvyknem meniť vzdialenosť horní Z. Znamená, že on tu niekde skončí ten support, hej, niekde tu napríklad, zrieme sa, tu niekde skončí ten support a tu už začína stavať to ucho, hej. To znamená, že táto vzdialenosť je tu, od toho supportu po to ucho, nastavujeme v tejto časti. 0,2 je default, myslím, že pri iných výškach každej vrstvy sa to môže líšiť, ale ja zvyknem toto nastavovať na 22, 25, 275 a také čísla. Vtedy sa tie supporty ľahšie odstraňujú, ale zase treba dávať pozor aj na to, aby sme to neprehnali a aby ten pattern vlastne, ktorý tu začne robiť, nebol nejaký dokrútený, lebo aj to sa môže stať a vlastne ono akýby začne moc vysoko a to tu popadá a potom to na tom modeli budete vidieť, budete to musieť dobrusovať alebo tak. Takže záleží aj na čo. Na rovné povrchy by som sa nebal kľudne dať 275, ale na takéto časti možno 22, 25 a nejak s tým experimentovať a uvidíte, že čo vám bude sedieť najlepšie. Neviem, prečo toto nastavenie mi nevidí, lebo mi tu vyskočí taký malý pop-up a tu je nastavenie vlastne patternu, napríklad mriežka, teraz sa to zmenilo. A vlastne to je vlastne to, že keď ono ukončí ten support, tak ono tam na konci urobí nejakú keby vrchnú vrstvu, ktorá vlastne v tomto prípade by bola mriežka. A vlastne môžeme aj zmenšiť túto časť, aby vlastne napríklad keby že dáme aj 0, tak ono by vytvorilo takú hustú mriežku, že by vyzerala skoro jak vyžehlená a tým pádom už ten model, keď nám začne na tom stavať, tak by bol tým pádom krajší. Ale to tiež moc ako amatér som dovtedy neriešil, to som teraz v poslednej dobe začal takýmto vecam sa zaoberať. A ešte si môžeme ukázať branch diameter, to je vlastne ako keby hrúbka tých supportov a tým pádom by mali byť pevnejšie, pokiaľ to potrebujeme. V ďalšom videu, ktoré budem mať na kanáli, tak tam uvidíme, že aj reálne využitie toho, kedy takúto niečo použiť a vidíme, že sú tie supporty hrubšie. Dobre, to bolo asi všetko. V tomto ostatní tu nájdeme už len, toto sú tie obrysové smyčky, ktoré som spomínal, ktoré som myslel, že sú v tých podperách, ale je to vlastne táto tu linka, ktorá nám sa pridala. A vlastne podľa môjho názoru, asi to tak je, asi niekedy tak ma opravte v komentároch, funguje tak, že keď sa podložka pohybuje, tak vlastne vzduch, keď nám nejaký prúdi okolo, tak studený alebo tak, by nám nemal tým pádom naražať do supportov, alebo teda do modelu, ale vlastne narazí prvé do tejto vrstvy a tým pádom ho akýby ochladí a nedostane sa až sem. Čiže môže sa stať, že pri pohybe podložky ten vzduch prúdi medzi tým a vlastne tým pádom táto úplne základná prvá vrstva je ochránená a nemalo by naražať do nej, aby sa nám nespôsobilo niečo, že by sa to mohlo odtrhnúť alebo niečo také, alebo odlepiť. A tu si tiež môžeme nastaviť aj výšku, napríklad keby dáme 4, môžeme sa pozrieť, čo to spraví. Vidíme, že nám spraví normálne taký plot okolo celého, aby nám tam nefúkalo. Nikdy som to nepoužil. Potom tu máme nastavenie čistiaca väž, to sa používa pri viacej farebnej tlači. Momentálne to nemusíme používať, ale robí to, že tu nám pridá niekde takú väžu a vlastne keď sa mení filament za druhý, tak predtým, než sa ten filament ide vlastne odseknúť, tak sa odsekne a vymení sa filament a vlastne ten kúsok toho starého filamentu zostáva ešte v tom extruderi, alebo teda v tej tryske a začne na tú čistiacu väž čistiť vlastne tú starú farbu, aby potom už na tom modeli začalo vlastne tou novou farbou a nebolo to nejak špinavé alebo niečo také. Tak na to je tá čistiaca väž. Čo sa týka ďalších nastavení v tejto sekcii, tak moc tu teoreticky nemusíme ani riešiť. Môžeme sa aj neskôr ešte pohrať napríklad s členitým povrchom. To je taká zaujímavá vec, ktorá nám spraví toho modelu taký akoby matný alebo šmirglový. Vidíme, že čo sa stalo. Zvyšuje to aj dĺžku tlače mierne a vidíme, že jak ten model je málo detailný, ale napríklad používa sa to vtedy, keď chcete zakryť
tú jazvu, tedy tak keby vlastne sa vám to hodí na model, že máte nejakú vázu alebo niečo také, tak vám to môže dokonca aj celkom pekne skrášliť a ešte si aj schováte tú jazvu. A ešte tu je nastavenie napríklad tisková sekvencia. Môžete vlastne tlačiť buď podľa vrstvy, to je tá klasická tlač takto, jak to ide z hora dole, alebo môžete tlačiť podľa objektov. Potvrdíme. Áno. A vlastne čo spraví toto, tak môžeme si naklonovať tento objekt. Teraz vlastne nám vytvorilo takú hranicu a vidíme, že napríklad tieto dva modely sa sem ani nezmestia, alebo možno na takéto ďaleko až. A vlastne čo to spraví je, že najskôr nám vytlačí ten jeden model, potom nám vytlačí ten druhý model, že sa vlastne nebudú tlačiť simultáne, ale sa vlastne vytlačia takto po jednom. To môže byť fajn, keď napríklad chceme viac farebnú tlač, že dáme si tam viacej modelov a potom si vymeníme filamenty, ale aj také veci sa dajú robiť, alebo rôzne takéto. Dobre, tak to by boli základné nejaké nastavenia, ktoré ja ako začiatočník som menil, aj doteraz asi najviac mením, najviac používam a je ich tam ešte kopu ďalších, ktoré si zase ukážeme v ďalších videách. A ja ďakujem, že ste si to pozreli a nezabudnite behnúť na môj Market Lab a pozrite si nejaké free modely, napríklad jak je tento perfektný hrebeň, ktorý sa točí a môžete sa rovno aj česať s ním alebo nejaké ďalšie. Pokiaľ som sa niečo domýlil alebo niečo zle povedal, tak ma prosím vás opravte v komentároch a ak vám to niečo dalo, tak mi napíšte do komentára, hoďte mi tam like, najlepšie aj odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste to sledovali a majte sa.